Čaute, ja som Filip Uzmento, zavítam vás u ďalšieho videa z hry Don't Starve. Neviem, či to bude séria, ak presiahneme 4 alebo 5 lajkov, tak budem samozrejme pokračovať a budem dosť rád, takže tu mám akorát nastavenie. Takže... Nežiadajte ma o tutoriál, aby som natočil, ako získať tú hru. Hru si treba kúpiť. Takže ideme hrať. Toto ja tu mám. Neviem, či budeme hrať zaň, ale asi si vytvoríme nové. Ja si nastavím mapu. To bude chvíľka, nebojte. Dobre, mapa nastavená a môžeme sa vrhnúť do hrania. Start. Fakt super hra, ja to hrám ešte so staršou verziou, kde som nahral už asi, mám tam 29. deň a je to dosť ťažké. A tuto máte ešte taký mozoček, to trochu lagá. Tuto máte ešte taký mozoček, ktorý dosť ľahko na ne umrete. Sa načítaj, som si tu dal veľa stromov a tak to bude asi trošku lagať. OK, ja hráme. Ja si nazbieram. Trošku ma to buguje. Inak chystám, mi skončí asi pesnička. Chystám takú novú sériu. Nebudem hovoriť, čo tam je, ale do popisku vám dám môj Skype, cez ktorý bude prebiehať vlastne tá nová séria. A vám neskôr poviem asi v ďalšom videu, aká séria, akú sériu to chystám. A to sa na mňa teším a bude to dobré aj pre vás. A môj Skype je filip.fifo3, takže si ma môžete pridať a tam môžete písať, že ja by som chcel, alebo poviem vám to aj teraz, séria bude taká, že vlastne natočím nejaké strihy z toho, že my pôjdeme vlastne s fanúšikom nejakým skypovať a pôjde si zahrať nejakú hru s ním, ktorú on navrhne. Ale neviem, či sa mi to bude chcieť napríklad Minecraft, neviem, to by som musel dať malé strihy, lebo to by sa mi dlho nahrávalo a mne sa to nechce moc upravovať. Tak a dáme si pred muziku, tak a už ho nebudete počuť. OK. To prasa by som neskôr aj zabil, ale najskôr sa musíme pripraviť na deň, na noc teda. Tak, pokračujem v natáčaní. Teraz tu mám banánový koktejl, ktorý je mega teplý, takže to nie je nič pre mňa. Ospravedlňujem sa, že to bude lagať. Ja to skúsim dať, aby to nelagalo. OK, už by to nemalo lagať, ale už to lagá. No, nič lepšie. Vlastne na to počasie. Oh shit, fuck, mad. OK. Takže máme shit. Ja by som sa vrhol do vyrábania nástrojov, takže vyrobíme si najskôr. Taká pekná muzička, že nášho Ferka osvietilo. Dobre, tu máme flinty. Potrebujem aj zlatý nugget. Čo ty, Ferko, nepadneš mi? Len tak, že z nudy? Dobre, pretože to musím len tak, môžem len takto klikať. Tí zvuky, keď kálam strom, Teraz si ich môžete počuť. Mám hned veľa reprák. A jedna super vec, že zajtra, no teda neviem, kedy toto video vydám, ale ak sú teraz prázdniny, dneska to nahrávam, počkaj, aký je dnes deň? Asi štvrtok. Tak, v piatok, čiže zajtra si idem kupovať takú super myšku, s ktorou sa mi bude dobre nahrávať videá, aj keď myška nahrávanie neovplyvňuje, ale sa teším. A tuto môžete vidieť mozoček. A ja by som sa už pomaly niekde usídlil. On asi dole, aby som moc tuto do stredu nechodil, lebo tu chodia takí
divé svine, ktoré ja som si len tak v nastavení do mapy nedal, lebo oni by ma zežrali. V tom starom sa to nastaviť nedá. Jo, výborne, tuto budeme bývať. Lebo táto vec, ona to oživí. Keď vlastne pri nej zomrete, tak ono vás to oživí, čo je mega dobrá vec. Som prišiel na to, že keď som to hral u kamaráda, tak ja som vlastne ja som prežil nejak 4 dní, sípol som vedľa toho a mňa to oživilo, takže ja by som tuto nejak usídlil. Súrky nejaké už máme. Si založíme tuto asi taký ešte šrotný oheň. Si to prehodím. No, úplne jak Minecraft. Ja si musím takto, dúfam, že ste to nepočuli vo videu, ale padli mi nožničky. Tak. Musím si vyrobiť asi batôštek. Takže pozrieme sa, aké svetlo. Ešte 5. A posunul som obraz. Sorry diváci, to som nechcel. OK. Pokračujem. Ešte asi 5 kameňov, ale to asi nestíham, že? Aby som si založil ten super, mega, super oheň. V tom starom je noc, zima od 23. dňa. Tu je od 21. A presne keď som si nasadil zimnú čiapku, tak začala noc. Zima, bože, čo ja s tou nocou furt mám. Takže ten oheň si dáme tuto. Nie, tuto. Až ma osvietilo. Takže pôjdeme na ďalší deň zbierať asi shit. A toto tu vyhubím. Je tu trávy, čo je dosť divná. Taká zelená, úplne tmavo. Tak z tej sa dá spraviť papírus. Tak, a ja si vyrobím batúštek. Backspace. CNC prototyp, takže potrebujem shooter, ok. Ne, noc. No neviem, ale asi priložím, takže add the fuel. No nemám drevo. Musím vykopať, ináč tá noc asi zabíja, keď som v tej tme. Shooter, poď ku mne. V tom starom je najťažšie asi získať kameň, čo je nemožná vec. Tu som si ho dal samozrejme veľa. Aha, počkaj, potrebujem ešte toto. No, dobre, takže na to potrebujem aj drevo, ktoré som ja teraz prikúril. Z tohto mi padnú 3 dreva, ja potrebujem 4. Dúfam, že nejsem moc v tej tme. Lebo ja úplne nič nevidím. Nič nevidím. Risknem to? To by som ešte mohol vidieť. Ne, on hasol, to je pako. Prasa zasvieť. Neviem, či je bezpečné vedľa nich bývať, vedľa tých prasiat. Ale je tu táto vec, ktorá ma oživí. To je mimoriadne. Kde si dám ten CNC machine. Čo, kde si mám až dať? To chcem tuto. Aha, tuto. OK. Tak. A jak zo začiatku sa mi už darí. Však ja som ja. OK, ideme na drevo. Time for food. Aha, to píšu hned, keď nájdu jedlo, tuším. Saving. No si tu dal strašne veľa jedla, takže zimu prežijeme úplne easy. Teda pokiaľ nájdeme kysinky, tí sa nedajú nastaviť, aby ich tu bolo veľa. No Ferko, uhneš?
Lebo ty jednu... Asi... Neviem, či to bude bezpečné veľa nich bývať. OK. Si to tu nasažíme. You back off. To čo znamená? Ja mám ísť preč. Nejdem. Snívaj ďalej, ja tu budem bývať. Ja už som si tu postavil taký ohník, že úplne, že wow. Taký by sa ti páčil, prasiatko. Ináč dá sa tu vyrobiť aj takýto dom. Čo prší? To je ako mi zhasne oheň, či čo? No ale ja by som si spravil na ten oheň aj nejaký prístrešok, neviem, ale OK. Dobre, ja sa mojimi zázračnými schopnosťami teleportnem. Počkaj, čo písal ten ujko? Počkaj, ja si postavím ešte páscu. Stávaj. A tu si dám túto na krtinec. Či... Ale to je dosť divné, že zaliaci zaliezajú do krtinca. Strašne mi to laga, keď prší, prestám pršať. Som sa chcel mojimi magickými silami portnúť do domu, ale... Čo tam lezeš? Oh shit, to bolo top, to na konci videa si ešte prehrám, jak to prasa proste dávalo ucho a načúvalo k tomu kameňu. Úplne nelogické. Počkať, takže... Toto si pozriem. Chest. Aha. Toto potrebujem. A ešte jedno. A ešte jedno mi nešlo. Dobre, takže pozrieme sa tuto. A čestku si nemôžem vyrobiť, lebo to prasa mi to tu vliezlo. Strašne mi to lagá. Ne, došla mi sekera. To si snáď robíš bobule. No vyrob, vstávaj. Tak mi to nešlo vyrobiť. Jum. Načúvaj prasa, kálen stromy, to ty nevieš. Bože, ja som skoro do neho šťuchol. Tak samé pighead. OK. Takže ja si vyrobím látku. Ale asi nebudem mať večer preložiť s čím do ohňa. Bože, tento diel bude mať asi 2 hodiny, lebo ja som sa do toho teraz tak zažral. To sa nedá dať? Tuto. Open chest. No už som tam klikol. OK. A tam si dáme blbosti. Počkaj, keď takto klikne, tak už sa mi to tam dá. I'm not a geologist. Nejsom geografista? A neviem, čo hovorí. Asi tuším moc pozerať detské rozprávky. Zavrieme. A ideme na veľkú dobrodružnú cestu. Po ceste som stretol prasa a ideme naspäť, lebo bude noc. A nazbierame si tu jedlo. Je to dosť easy, keď tu mám toľko veľa jedla, to som si tu asi nemal dávať, ale samozrejme je tu málo stromov, teda aspoň, lebo ja tie stromy nerád kúpim, keď napríklad predtým je ďalší strom, keď je predtým napríklad ten domček alebo tak, lebo musím si ten úplne nejak meniť pohľad, aby som sa do toho dostal. A idem asi teleport. Dobre, pokračujeme v nahrávaní, segra došla, nechcel som pokaziť video. OK, takže kde sme skončili? Aha, s vydaním dá veľké dobrodružstvo. Kruci, ja nemám drevo. To si robíš kameň. No, prasiatka nám už spínkajú. To ja som raz videl, keď som hral ešte starý Don't Starve, kde není vôbec nastavenia tá na takto a
Tak a ja som tam videl strašne veľa domčekov, kde bývali prasce a oni, keď bol večer, tak oni zrazu všetky zaliezli do domu, ale jedno tam ostalo lehniť, ktoré sa mi zdalo, že nemá dom. Ja som sa skoro pochcal. Bolo mi to tak smiešné, že až. Dobre, fakulty teraz nepotrebujem ešte vyrábať, ale nekliká mi to dobre. Myši není chyba, ale chyba je v lagoch. Počkaj, chyba v lagoch? Lagy. Lag aj teče viac a nech není vo vás chyba. Dá sa tu nastaviť aj, aby tu bola krátka noc a dlhý deň. A to keď si ja ešte nastavím len dlhý deň, nie aby bola krátka noc, tak ten deň má asi 98% a tí 2% sú noc. Takže to by ste v pohode prežili, aj keby že si nežaložíte vôbec oheň. Toto som zistil, že to ostáva len chvíľu teplé ty bobule, takže ty si upečem len trochu. A neviem, či to je bug, ale v tej starej bol proste také jedlo, ktoré keď ste si opiekli, sa vám pridala polka dňa a keď ste si to zjedli, tak sa vám pridala ďalšia polka dňa a všetky príšery, čo po vás išli, sa zrazu ako keby vynulovali. Že po vás proste nešli. A bolo to dosť dobré, lebo napríklad, keď tam bola taká príšera, taký duch stromu, alebo čo bolo dosť silné, ja som to nevedel zabiť, keď som nemal ešte ani meč. A tak som si zjedol ten petržlen, to vyzeralo ako petržlen, alebo ja neviem. Takže ja si vyskúmam... Aha, niekto na Skype. Nejaký Mike Lenev. Xneme to. A ja si vyskúmam, počkaj, čo som si chcel vyskúmať. Ináč tu je aj oblečenie. Nie, to je batoh. Aha, buď mám batoh, alebo nejaké oblečenie. Aha, ja som chcel farmu, čo na to potrebujem? Čo ti šibe? Basic, Improved, B-box, drvín, rask. Nestačí toto farm, loď. Takže 4 hovnáš. Uha. To nemám. Chladiaci box. OK. Takže si pozrieme, čo tu je, lebo v noci nemám čo robiť. Čo 4 zajace, aby som niečo vyrobil. Tak trošku nereálne. Takže no, klikni. Aha, batoh. Keď to saveuje, tak to vždy lagá, keď nenatáčam. Takže nic ti z toho nerobte, diváci. Toto by bola taká 15 minútová séria, ale toto bude asi 18. Takže ja už by som pomaly skončil. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Looks like often the best. Doriti, čo robíš? Ups, omre, takže musím napísať do popisku. Ja moc nenadávam, len tak trošku. Ja to nechcem uchy. OK, tak ak sa vám video páčilo, nezabudnite lajkovať pre ďalšie videá. Budem rád, keď si toto video pozrie aspoň tak 30 ľudí, čo bude dosť veľa. A čau.